nemajú. Nemôže. V dnešnom zápase sme chceli teda si dobre zabehať ešte, okrem toho, že teda celý týždeň sme behali, ale troška spestrenie s tou loptou. Ja si myslím, že splnil účel, že to chalani pristúpili k tomu zodpovedne, dali sme dva góly, alebo v podstate aj jeden si dal super vlastný. Mali sme 3-4 gólové príležitosti, ktoré sme nevyužili a myslím si, že to bolo asi najdôležitejšie, že sa nikto nezranil, okrem teda Tomáša, čo ma veľmi mrzí. A Drgoň už dúfam, že sa mu to čo najskôr dá do poriadku, že to nebude nič vážne.